Najprv zmlátila kostolničku, potom kňaza a teraz sa pustila do mužov zákona. To všetko má na svedomí Rómka z Dvorov nad Žitavou pri Nových Zámkoch. Včera napadla policajta z obvodného oddelenia počas jeho voľna, údajne z pomsty, že zasiahol, keď nedávno vyčíňala v kostole. Rozáliu pred niekoľkými dňami v Božom dome pristihla kostolníčka, keď sa pokúsila ukradnúť vzácne svietniky. Dôchodkyňu udrela tak, že ju zaliala krv a praskla jej nosová kosť. Silný úder pesťou v zápätí dostal aj kaplán. Kňaza napadla na druhý deň znova. Ešte na druhý deň sa zastavila v kostole a snažila sa tam robiť nejaké vlastné osobné rituály a znova na mňa zaútočila, najmä potom už slovne, samozrejme s tým, že som Satan a Lucifera, bude sa ma snažiť likvidovať a zabiť. Nebo je Lucifer, šátán. Žena sa správa ako pometená, ľudia sú presvedčení, že to iba hrá, aby dostávala invalidný dôchodok. Vyšetrenie pred výsluchom na polícii však ukázalo, že je v poriadku. Včera napadla mladého policajta z obvodného oddelenia, keď išiel s 3 malými deťmi do obchodu. Najprv si sadla za volant jeho auta a potom ho začala sácať. Zavolal službu konajúcu hliadku a zasiahli aj mestskí ochrancovia zákona. Keď prišli na miesto hliadkujúci obecní policajti, agresívna žena v útokoch nepolavila, naopak pustila sa aj do nich. Zareagovala tak, že sa zohla na zem, zdvihla kameň a hodila po hliadke. Hliadka menovanú spacifikovala a okamžite bola predvedená na obvodné oddelenie policajného zboru. 32-ročná žena je obvinená z útoku na verejného činiteľa. Dúfame teda, že už sa to konečne vyrieši. Obvinená žena je momentálne v policajnej cele. O tom, či bude žena stíhaná väzobne, rozhodne sudca. Monika Jelušová a Karol Mindák,